Robím tu už 16 rokov, priamo tu v sade. Pestujeme tu marhule, broskyne, jablka. Robíme to, lebo nás to baví. Nie sú to len naše sady, ale sú to aj vaše, aby ste mali pre deti a pre vnúčatá zdravé a dobré ovocie. Preto to robíme. Robíme to tak, že od výsadby začíname, keď vysadíme stromky, trvá tomu 3 roky, kým začne rodiť. V 3. roku začína vchádzať do produkcií. Potom staráme sa o rez, o ochranu a o zber a predávame priamo z osadu ovocie, aby zákazník dostal čerstvé ovocie vždy. Maj, jún, júl začíname oberať marhule, júl, august až do septembra sú broskyne. Broskyne dozrievajú postupne, tým pádom ich oberáme vždy čerstvé a hneď sa predávajú čerstvé. A okolo 10. 15. septembra začíname oberať jablka. A jablka oberáme až do novembra, aj do konca novembra, podľa toho, aká je úroda a ako chodia aj zákazníci na samosper. Je to ťažká práca, ale taká pekná. Hlavne keď to robíte, že vás to baví, tak nie je to až také ťažké. Potom, keď vidíme, že zákazníci, že sú spokojní, že keď si kúpia to ovocie, tie odozvy od nich, to nás poteší. Hlavne, že zákazníci sa vracajú každý rok a sú spokojní. Či to broskyne, alebo aj jablka, berú si jablka na priamy konzum, aj na uskladnenie. Majú možnosť si kúpiť tu priamo, alebo aj čerstvé si nazbierať priamo ze stromu. Zákazníci sú od najmenšieho až po najstaršieho. Všetci. Majú možnosť sem prísť aj mamičky s deťmi, môžu im ukázať priamo jablčko na strome, že vidia to aj tí malí, že kde rastnú jablka alebo ovocie celkovo. My predáme každému, či príde si firma kúpiť alebo zákazník. Pre nás je dôležité to, aby to ovocie bolo chutné, zdravé a hlavne, aby bolo dozreté na strome. Toto pestovanie ovocia nerobíme len pre nás, ale robíme to pre vás, pre všetkých, aby vy a vaše deti a vnúčatá mali vždy čerstvé ovocie.